Tak ja musím povedať, že ja som veľmi rád, že som tu bol, že ma presvedčili kamaráti, aby som prišiel, aby som svojím spôsobom, aspoň dúfam, trošku prispel k tomu, že to podujatie malo úroveň aj pre divákov z hľadiska informačného, aby trošku vedeli, čo sa deje, aby som urobil tým jazdcom trošku takú malú slávu, lebo predsa len sú to všetko jazdci, ktorí sa chcú predviesť aj na trati, aj chcú ukázať, čo dokážu, akurát, že nemajú možno tie finančné prostriedky a to zázemie, aby mohli absolvovať celý ten v úvodzovkách veľký šampionát slovenský, ale veľmi ich baví motorizmus, veľmi radi si zajazdia. Ja som veľmi rád, že si zajazdia práve v takýchto bezpečných podmienkách a budeme tak trošku dúfať, že zvýšia svoju zručnosť a možno utlmia zase tie budy a budú asi bezpečnejšie na bežných cestách. Poďme predsa bližšie k tým pretekom. Rodina Berešovcov, čo tu predvádzala v podstate za show, bol tu pán Janušek. Akým spôsobom sa vám podarilo alebo organizátorom dostať takýchto, dá sa povedať, majstrov na takéto podujatie? Ja si myslím, že v prvom rade je to fanatizmus týchto ľudí, ktorí nevynechajú žiadnu príležitosť prísť si zajazdiť, zase prísť pobaviť divákov, prísť sa odviesť, pretože nie je žiaden iný racionálny dôvod, prečo Ďodi Bereš alebo jeho otec prídu na toto podujatie, vytiahnu autá, ktorých prevádzka tiež stojí nejaké peniaze, obujú pneumatiky a idú zabávať ľudí a pritom tie autá svojím spôsobom ničiť. Nie je žiaden racionálny dôvod na to, aby to urobili. Len fanatizmus, len láska k športu a to, že sa ich podarilo sem dotiahnuť v podstate je len výsledkom tých dobrých vzťahov jazdcov alebo bývalých jazdcov z toho šampionátu, ktorý jazdia majstrovstvá Slovenska, že ich vlastne presvedčili a že boli ochotní a zase tomu podujatiu niečo dať. Ste evidentný znalec motorizmu, to snáď nemôže poprieť žiadny divák. Prešiel ste si túto trať na Ožňanských serpentínach? Samozrejme, hneď ako som ráno išiel, som zobral Vlada Pálka, ktorý dnes robil spolujazdca svojmu synovi a málo kto si pamätá, že Vladovi Pálkovi som robil spolujazdca knižku ja, čiže to sú zase ďalšie veci, ďalšie vzťahy. Takže hneď s Vladom Pálkom v opačnom garde, ja za volantom a on vedľa mňa, mi nadiktoval, keďže pozná tento úsek veľmi presne a chodil bežne do Košíc, nadiktoval mi ten úsek a sme si ho prešli hneď ráno, aby som vedel vlastne, aby som mal predstavu, čo tých jazdcov čaká a čo treba aj tým divákom povedať. Čiže uzavrime to, ste presvedčení o tom, že stojíme pri zrode teda nejakej tradície motoristiky? Ja som presvedčený, že stojíme pri zrode tradície tu vo Žďanoch, ale stojíme aj pri zrode tradície ďaleko širšej a tým sú amatérske preteky, alebo teda preteky pre nelicencovaných jazdcov, určite áno. Ďakujem veľmi pekne, pán Štefko. Ďakujem pekne, držím palce. Maratónskeho dňa s jednou tréningovou a troma maranými jazdami do 115 km za hodinu. A to už je naozaj čo povedať. Niečo som počul o prejazdoch najrýchlejších v triede S2 na 1600 a teraz im poďme gratulovať. Tretie miesto, Peter Považan, Subaru Impreza STI. A opäť riaditeľ pretekov, inžinier Ladislav Sedmák a zástupca generálneho sponzora Empora Capital, akciová spoločnosť. Gratulácie pre tretie miesto, aby sme mohli prejsť k druhému miestu, kde skončil Erik Klaubert, Mitsubishi Lancer Evo 8. Vozidlá športové, alebo teda štvorkolky, ako sme v priebehu dňa viackrát povedali, že to je spoločná kategória. Samozrejme všetko v tomto prípade vysoko nad 1600 kubických centimetrov a všetko veľmi dobré časy. Týchto veľmi kvalitných rally mini pretekoch Erik Klaubert, známy motoristický fanúšik, ktorý dosiahol výborný čas. Čo by odpovedal Erik Klaubert na formuláciu tvoje auto a ožďanskí cyklisti? Zaujímavá skúsenosť. Čo sa stalo? Teraz vážnime trochu. Pri prvom retardéri som si uvedomil, že oproti mne z retardéra sa rúti cyklista, takže musel som ísť trochu na brzdy a už potom odišlo aj sústredenie, tak bola tam nejaká chybička potom. Ako by si zhodnotil tvojimi očami motoristu toto podujatie? Veľmi vydarené podujatie, kvalitný povrch, dobré počasie a dobrá trať. Veľmi, veľmi vydarené podujatie. Budeš si plánovať na budúci rok dovolenku tak, aby si sa mohol tohto preteku znovu zúčastniť? Pokúsim sa a ak bude auto, tak sa zúčastním znovu.
Ďakujeme pekne, držíme palce. Úplne najlepšie časy Peter Vaško, Subaru Impreza STI. A do kroniky oždiarských serpentín sa napíšu presne tieto mená. Peter Vaško, prvé miesto. Druhé miesto, Erik Klaubert. A tretie, Peter Považan. Páni, a ten venuje samozrejme generálny sponzor Empora Capital, akciová spoločnosť pre absolútne najrychlejšieho muža dnešného podujatia. Ja len pripomeniem, že dnešné podujatie bolo vypísané pre jazdcov, ktorí jazdia aj seriál, aj takí, ktorí sa prišli odviezť jednorazovo. A práve takýto, ktorý sa tu objavil jednorazovo, išiel neuveriteľné časy a extrémne rýchle prejazdy. Štartové číslo 8, František Kobol, Mitsubishi Lancer Evo 8. Absolutne najrýchlejší jazdec, ktorému gratuluje. Pochopiteľne, teraz na prvom mieste zástupca generálneho sponzora spoločnosti Empora Capital. V zápäti prichádza gratulovať riaditeľ podujatia, inžinier Ladislav Sedmák mladší. Samozrejme, že gratulujete aj vy všetci svojim potleskom. Úprimný chlapčenský potlesk. Sa budú naši páni fotografovať všetkým účastníkom, pretekárom, len dávam do pozornosti, že teraz začína bežať čas. Ideme, takže najrýchlejší jazdec dneska na ožďanských serpentínach, Fero Kobol z Filiakova, čo nás strašne teší. Ako by si zhodnotil dneskajšie preteky? Super bolo a trošku som sa bál, že sa bude zapršať, lebo nemali sme iné gumy. Dobre to zorganizovanie, rýchlo to ubehlo všetko. To znamená, že sa dlho tešil. Predpokladám, že prídeš aj na budúci rok? Určite, jasne. Tvoj čas bol dosť výrazne odlišný od druhého jazdca. Pripravil si sa nejako špeciálne tieto preteky, alebo mal si niečo špeciálne, čo oni nemali? Nie, nie. Iba sliky a tu bývam 10 kilometrov, takže... To znamená, že máš natrénovanú tú trať. Asi, možno. Ďakujem pekne, gratulujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem. Teraz na kameru. Chcel by som vám v prvom rade pogratulovať za výborné podujatie. Pán Sedmák, zhrňte to. Zdá sa, ako keby vaše podujatie nemalo žiadnu chybu, ako keby sa vám všetko darilo. Sviatok. Dneska bol sviatok. Nie len 8. maj, ale aj motoristický. Ja si myslím, že ste to videli aj vy, videli to diváci. Bolo to pripravené od organizátorov na profesionálnej úrovni. Jazdci boli skvelí, diváci fantastickí. Není čo ku tomu viacej povedať. Pán Sedmák, ako sa vám podarilo doniesť sem takých ľudí, ako sú napríklad to profesionáli? De facto vaše preteky mali majstrov pred jazdcov. Zreli žijeme už 25 rokov. Sú to Jožko Bere, starší môj veľmi dobrý priateľ, s ktorým som niekedy závodil, superil. Takže nebolo problém ho osloviť, nebolo problém, aj prišiel. Voľné termíny mal aj jeho syn. To bolo skvelé pre divákov, že to mohol byť. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa darí. Pretekov, pán inžinier Ladislav Sedmák mladší, ako by zhodnotil úvodný prvý ročník alebo túto novú motoristickú tradíciu v okrese Rimavská Sobota na Ožďanských serpentínach? No, ja som nadmieru spokojný, neočakával som takúto vysokú účasť ani divákov, ani jazdcov. Bolo to na veľmi dobrej úrovni, myslím si, že počasie nám vyšlo, čo bolo pre nás plus. A ja som víťazom, úprimne gratulujem, verím, že budúci rok to bude ešte na vyššej úrovni. Ako sa vám jazdilo? Bol ste vlastne, dá sa povedať, aktívnym článkom, bol ste predjazdec? Tak, ja som išiel tak, aby som došiel do cieľa. V podstate moja hlava spočívala v tom, aby som navodil atmosféru a pripravil divákov trošku, že už Takže ja som sa bol iba previesť. Pán Sedmák, je známe u vás, že ste organizovali veľkú rally majstrovstva Európy. Nemrzí vás teraz, že de facto ste organizovali pretek pre amatérskych, hoci skvelých jazdcov? Vôbec ma to nemrzí, pretože pre motoristického značenca, za ktorého sa ja považujem, je to úplne jedno, že či organizuje súťaž pre amatérov alebo pre profesionálov. V podstate všetko bolo aj tak zabezpečené z našej strany profesionálne, takže v tomto rozdiele nerobíme. Pán Sedmák, zmluva so samosprávou Ožďanskou je jasná na 10 rokov. To znamená, že sa môžeme tešiť nasledujúce roky na rozvíjajúce sa motoristické rally v podviate. Tak, bol to náš zámer, aby sme v tomto regióne udržali dlhodobejšie podujatie, ktorým je
ako sú ožianske serpentíny. A myslím si, že po takomto výbornom štarte môžeme sa tešiť na budúci ročník.